Počet bezdomovcov neustále narastá. Mestská televízia Trnava bude vysielať kvalitnejšie. Snaha Spartakovcov bola márna. Naši futsalisti rozprášili levice. Trnavský magazín otvorí téma, ktorá netrápí iba nás Trnavčanov, ale celé Slovensko. Hlavne v prichádzajúcom zimnom období bude stále aktuálnejšou témou, ktorej riešenie je zatiaľ v nedohľadne. Napriek tomu by sme nemali byť my občania k situácii ľahostajní. V ďalších reportážach navštívime šikovné trnavské deti, ale dozvieme sa aj novinku priamo z našej redakcie Mestskej televízie Trnava. Vstúpte do obrazu. Nie sú ozdobou mesta, nepridávajú mu na prestíži a nie sú ani atrakciou pre turistov. Pohľad na nich je pre nás skôr utrpením než potešením a preto viacerí od nich odvrátime zrak. Hoci si to nechceme priznať, aj oni sú súčasťou nášho mesta, našich každodenných príbehov a životov. To, že pred nimi zatvoríme oči a dvere, neznamená, že odrazu zmiznú. Odišiel preč, jednoducho našiel si druhu. 4 mesiace som sa nemohla z toho spamätať. Chytila som fľašu a začala som piť. Určite ste si aj vy neraz povedali, mne sa to nemôže stať. Človek ale nikdy nevie, aká životná situácia ho môže priviesť na ulicu. Ako im ale skutočne pomôcť? Trnavčania častokrát zavolajú najprv mestskú políciu, ktorú upozornia, že v blízkosti ich domova, najčastejšie v kríkoch, prespáva bezdomovec. My vždy vysielame hliadku na základe takéhoto podnetu na miesto, ktoré označí občan a preverujeme situáciu z toho pohľadu, že či v tejto súvislosti prichádza alebo neprichádza k nejakému protiprávnemu konaniu. Ak bezdomovec porušuje zákon, napríklad znečisťuje verejné priestranstvo, požíva alkohol či fajčí na miestach, kde je to zakázané, môže dostať pokutu. Tu ale nemá z čoho zaplatiť, pretože okrem toho, že nemá peniaze, často nemá ani doklady totožnosti. Ľudia sa však dožadujú k v úvodzovkách odstráneniu bezdomovcov z verejných priestranstiev aj v prípadoch, keď skrátka k protiprávnemu konaniu neprichádza a polícia nemá možnosť vyzvať tú osobu, aby opustila nejaké verejné priestranstvo. Tam narážame na ľudské práva. Podľa slov polície by mala problém bezdomovectva riešiť vláda, ktorá ho ale necháva na pleciach samospráv. Iba prijatím komplexného zákona by mohlo prísť k zníženiu počtu bezdomovcov. Ak im chceme pomôcť už teraz, mali by sme začať od seba. Napríklad upozorniť na nich Trnavskú arcidiecéznu charitu. Takou základnou a hlavnou službou je nízkoprahové denné centrum. My toto stredisko voláme centrum pomoci. Môžu sa tu osprchovať, urobiť osobnú hygienu, môžu si tu oprať veci. Bezdomovci neprichádzajú sami. Práve preto Charita v spolupráci s mestom a univerzitami vytvorila projekt Street Work, v ktorom vyhľadávajú a prehovárajú ľudí bez domova, aby prišli do centra pomoci človeku. V centre im pomôžu vybaviť doklady totožnosti a spolupracujú so psychológmi. Úspešný je aj projekt Hlinený dukát. Jeho cieľom je nedať bezdomovcovi peniaze, za ktoré by si kúpil alkohol, ale hlinený dukát. Za dukát dostane jedlo. Streetworkerka Mária Altofová pracuje s bezdomovcami už od štúdia na vysokej škole. Pozná presné miesta, tzv. Hniezda, kde sa bezdomovci zdržiavajú. Prídeme za nimi, či nepotrebujú pomoc, získame nejaké základné informácie, dáme im nejaký motivačný nápoj, teplý, kávu, čaj, nejakú sladkosť a v podstate snažíme sa s nimi nadväzať nejaký vzťah. Streetworkeri sa stávajú najbližšími priateľmi bezdomovcov. Motivujú ich, že nedostanú všetko zadarmo, ale musia preto aj niečo urobiť. S drogovo závislými bezdomovcami pracuje Pavol Šťastný zo Združenia Storm. Je to veľmi ťažko dostať už len človeka napríklad na to vybavenie občianskeho preukazu. Ale ak sa mu to podarí, čo teda máme aj takých klientov, ktorí si povedia, že idem na to, spravím si to, tak potom hľadáme možnosti, rôzne možnosti, aké sú. Najskôr detoxifikačná liečba na psychiatrii, potom je ideál na strednodobú liečbu, to veľa ľudí pozná ako Pezinok alebo Veľké zálužie a potom resocializačné strediska. A touto zdravotnou starostlivosťou sa čiastočne kompenzuje aj to bývanie. Podmienkou je, aby bezdomovec sám chcel. Práve v tomto bode často streetworkeri narážajú na problém, pretože v centrách musia bezdomovci dodržiavať isté pravidlá, nesmú požívať alkohol či drogy. Viacerí z nich preto radšej zvolia žobranie na ulici.
V prichádzajúcom zimnom období a mrazoch to býva často ich posledné rozhodnutie. Napriek tomu sa im mesto stále snaží pomôcť. Jedným z takýchto zariadení je noclaháreň pre ľudí bez domova na Koburkovej ulici, kde teda môžu bezdomovci v podstate s trvalým pobytom v Trnave bezplatne prenocovať. V zime sme takí v podstate zhovievavejší a tolerujeme aj mierne alkohol. Možno ste to netušili, ale bezdomovcom absolútne nepomôžete peniazmi alebo jedlom. Peniaze použije na alkohol či občerstvenie, jedlo ho zasíti iba na chvíľu. A čo potom? Ďalej zostane na ulici a nebude mať žiadnu motiváciu so sebou niečo spraviť, prípadne prísť do centra pomoci človeku. Najlepšie teda bude, ak zavoláte na SOS linku 3, ktorú vidíte práve na televíznych obrazovkách, prinesiete mu hlinený dukát alebo mu donesiete takéto teplé oblečenie do priestorov Charity. Katarína Hrdlovičová, Mestská televízia Trnava. Počas posledného mestského zastupiteľstva sa primátor mesta Peter Bročka rozlúčil s poslancami z funkčného obdobia 2014-2018. Poslancom poďakoval za ich dlhoročnú spoluprácu. Za odchádzajúcich poslancov prehovoril Jozef Čavojský. Potom sa všetci prítomní zapísali do pamätnej knihy mesta Trnava. O niekoľko minút neskôr nasledovalo ustanovujúce mestské zastupiteľstvo vo volebnom období 2018-2022, počas ktorého primátor aj novozvolení poslanci zložili sľub. Jedným z prvých hlasovaní bolo poverenie poslancov vykonávať akty uzavretia manželstva. Mestské zastupiteľstvo zvolilo poslancov Ladislava Beňa, Mariána Galbavého, Marcela Krajča, Mateja Lančariča, Juraja Novotu, Tibora Pekarčíka a Martina Uhlíka. Do Trnavy zavítala ďalšia významná návšteva, norská delegácia. Spolu s vedením mesta sa pozreli do ulíc a dozvedeli sa podrobnosti z histórie našej Trnavy. S primátorom Petrom Bročkom sa rozprávali o ďalších víziách mesta a o vzájomnej spolupráci. Stánky na Trojičnom námestí, ktoré pripomínajú zimnú dedinku, už stoja, teraz čakajú len na predajcov a prvých návštevníkov. Trhy patria neodmysliteľne k nášmu mestu a adventné i vianočné obdobie si bez nich ani nevieme predstaviť. Slávnostne ich otvoria už 30. novembra o 19. hodine na Trojičnom námestí. Trhy nie len otvoria, ale ako je každý rok zvykom, spolu s Trnavčanmi rozsvietia vianočný stromček. Program doplní vystúpenie speváka Adama Ďuricu. Aj počas iných dní nás na trhoch čaká pestrý kultúrny program plný koncertov a vystúpení, ktorý nájdete ako na stránke mesta, tak aj na stránke Zažij v Trnave. Naše mesto je obľúbenou turistickou destináciou nie iba pre krásnu a bohatú históriu, ale aj vďaka novinkám, ktoré zavádzame do každodenného života. O tom, že môžeme byť vzorom pre ďalšie mestá, svedčí aj záujem turistov a obdivovateľov, ktorí lásku k nášmu mestu prejavujú radi a často. Turistické informačné centrum v našom meste zažilo obrovský nával. Na svedomí ho mala limitovaná edícia Trnavskej eurobankovky. V spolupráci s mestom Trnava sme sa rozhodli predávať 0-eurové bankovky. Sú to také, že zberateľské kúsky, vydávajú ich rôzne inštitúcie, rôzne mesta na Slovensku. A u nás teda pri príležitosti 780. výročia mesta sme sa rozhodli použiť grafiku mestskej veže, ktorá je teda takým symbolom mesta. Bankovku vypredali za 4 hodiny. Trnavčania prejavili veľký záujem, pretože tu stáli od 6. rána, s tým, že predávalo sa od 12. Vyrobených bolo 10 000 kusov, s tým, že 1700 kusov išlo priamo do zahraničia pre zberateľov a na predaj u nás bolo 8300 kusov. Počet predaných bankoviek na jednu osobu obmedzili na 15 kusov z toho dôvodu, že zberatelia si bankovky navzájom vymieňajú. Pre tých, ktorým sa neušla, máme smutnú správu. V tomto konkrétnom dizajne, teda 780. výročie s mestskou vežou fialová bankovka, už určite nikdy nebudú. Tam vlastne tá hodnota je tou limitovanou edíciou. Prichádza však ďalšia novinka. 1. decembra budeme v spolupráci s emitentom bankoviek predávať bankovku pri príležitosti z toho výročia Československej republiky. S tým, že tam bude obmedzený počet na 5 kusov na osobu.
Zberatelia si po ďalšiu bankovku z limitovanej edície môžu prísť v sobotu od 10. hodiny do turistického informačného centra, ktoré sídli v Mestskej veži. Na predaj bude 2000 kusov bankoviek. Nikola Kaňuková, Mestská televízia Trnava. Dobrovoľníci uplynulý štvrtok zachraňovali Pagaštany v promenáde pred Škodcami. Ruku k dielu priložili členovia Univerzitnej rady mesta Trnava, občania, zamestnanci mesta a pracovníci firmy Štefe, ktorí si uľahčili prácu pomocou moderných fúkačov lístia. Mesto Trnava zabezpečilo pomôcky a náradie. Dobrovoľníci takto spoločne spojili sily, aby ochránili mohutné stromy pred ploskáčikom Pagaštanovým, ktorý sa ukrýva v opadanom lísti, aby jeho huseničky na jar požierali nové lístie. Akciu zorganizovali študenti učiteľstva biológie Pedagogickej fakulty Trnavskej univerzity. Uplynulý týždeň sme navštívili konferenciu Agroprogress 2018 s podtitulom Slovenské poľnohospodárstvo 15 rokov po vstupe Slovenska do Európskej únie. Na nej vystúpili významní hostia, ktorí sa rozvoju slovenského poľnohospodárstva venujú celý život. Medzi hostiami sme stretli aj bývalých ministrov poľnohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky, či predsedov Slovenskej poľnohospodárskej a potravinovej komory a iných. Klub priateľov železníc Trnavy a okolia zorganizoval už 5. ročník konferencie Železnice v Trnavskom regióne – História, súčasnosť, budúcnosť. Cieľom podujatia je nielen pripomínanie si histórie železníc Trnavy a okolia, ale najmä napomáhanie rozvoju železničnej dopravy v súčasnosti a v budúcnosti. Hlavnou témou tohto ročníka bola železničná a verejná hromadná doprava v regióne. Odborná a laická verejnosť diskutovala o zlepšení podmienok využívania nákladnej a verejnej osobnej prepravy, ako aj turistickej prevádzky. Spojili sily a vytvorili niečo nádherné. Program, v ktorom účinkovali zdravotne znevýhodnené deti spolu so zdravými, pobavil každého diváka. Láska, cit, čisté srdiečko. A keby len jedno, hneď niekoľko sa ich opäť po dvoch rokoch stretlo na pódiu, aby potešili seba aj ostatných. Spojená škola Čajkovského 50 zorganizovala už 9. ročník programu s názvom Tvorba nepoznaných detí. Pred 18 rokmi sme začínali v meste na námestí. Posunuli sme sa pred pár rokmi sem do kina Hviezda a tešíme sa, že 9. ročník píše svoju etapu ďalšej existencie tvorby nepoznaných detí. Do programu sa zapojili viaceré školy z Trnavského regiónu. Zdravotne znevýhodnené deti spojili sily so zdravými a znova zdôraznili význam podujatia. Dôvodom začatia takejto kultúrnej akcie bolo určite to, že sa veľmi často stretávame, a to už dlhé roky, so slovom integrácia, spojenie zdravotne znevýhodnených detí, zdravých detí. No a toto je výsledok. Spájame vlastne a premostujeme tú spoluprácu medzi postihnutými deťmi, zdravotne znevýhodnenými deťmi a deťmi zdravými. Spev, tanec, dramatizácia či recitácia. Na pódiu ste mohli vidieť všetko. Tvorba detí nepoznaných je vlastne o všeličom. A my sme si tanečno-dramatické vystúpenie pripravili Pachohybský zbojník. Máme vlastne najviac účinkujúcich zo všetkých doterajších ročníkov. Je nás až 19 a sú to v zastúpení všetkých tried našej školy. Takže aj malí začínajúci herci a potom sú to aj končiaci v centre voľného času. Program bol výsledkom tvrdej práce, ktorú si ale s radosťou užili ako pedagógovia, tak aj žiaci. Deti náš svet vždy rozveselia a rozžiaria. Podarilo sa im to aj dnes touto milou akciou. Bianka Krejčiová, Mestská televízia Trnava. Tieto relácie z našej ponuky určite nevynechajte. Dušou aj telom futbalista a navyše Trnavčan Stanislav Jarábek. Viac o sebe a o Trnave prezradí v relácii Mám Trnavu rád.
17. novembra počas podujatia Pocta Slobode odovzdali v divadle Jána Palárika cenu slobody Antona Srholca tým, ktorí bojovali za pravdu. Medzi ocenenými osobnosťami bol aj zosnulý novinár Ján Kuciak s partnerkou Martinou Kušnírovou. Pozrite si celý záznam z udeľovania cien vo vysielaní Mestskej televízie Trnava. Významný hudobný skladateľ, zhotoviteľ jednotného katolíckeho zborníka a trnavský rodák Mikuláš Schneider Trnavský je stále medzi nami. Hoci zomrel v roku 1958, jeho odkaz a tvorba zostanú večne živé. Sledujte záznam z koncertu, ktorý venovali ako poctu zosnulému skladateľovi. Známy hudobník Peter Opäť dokázal, že je aj šikovným spisovateľom. O knihe Život Adama 3, ale aj o tom, prečo chodí bosý, nám porozprával v relácii Medzi riadkami. Prečo Vlada Voštinára každá pokuta od policajtov vyjde poriadne draho? Či je manuál nezručný? Aký je otec? A prečo organizuje detské tábory? Dozviete sa v druhej časti Trnavských rozhovorov. Mestská televízia Trnava sa snaží neustále napredovať. Vďaka financiám z mesta posunieme technickú kvalitu vysielania na vyššiu úroveň. Každý týždeň vám v Mestskej televízii Trnava prinášame objektívne spravodajstvo z Trnavy a okolia. Tvoríme pre vás relácie so zaujímavými hostiami aj obsahom. Snažíme sa byť profesionálni po všetkých stránkach, aby ste si našu prácu užili rovnako ako my. Teraz chceme naše vysielanie opäť skvalitniť. Už dlhší čas bolo našou snahou prejsť na HD vysielanie, ale samozrejme je to finančne náročná záležitosť. Sme radi, že sa to podarilo aspoň v tejto chvíli. HD kvalita vysielania prinesie do vašich domácností lepší a kvalitnejší obraz. Pre Mestskú televíziu Trnava to znamená, že všetok obsah, ktorý vyrobíme, bude pre diváka okula hodiacejší. Zvyšuje sa nám tak samozrejme aj prestíž a pevne veríme, že aj taká tá konkurencieschopnosť Mestskej televízie Trnava zase raz stúpne. Naša televízia prešla aj ďalšími technickými zmenami. Všetko začíname spúšťať už tento týždeň. Bude to samozrejme taký postupný proces, prejdeme od testovacieho režimu po ten klasický, kedy sa potrebujeme spojiť aj so všetkými operátormi, ktorí vysielajú a šíria Mestskú televíziu Trnava, čiže bude to trošku dlhodobejší proces. V prípade nejakých výpadkov alebo menších technických problémov všetkých žiadame o nejakú zhovievavosť a pevne veríme, že sa všetko dostane do starých koľají. Ak pôjde všetko podľa plánu, naše vysielanie si v HD kvalite budete môcť vychutnať už počas Vianoc. Bianka Krejčiová, Mestská televízia Trnava. Veríme, že si vysielanie našej, vašej Mestskej televízie Trnava užijete o čosi viac a každý magazín, relácia či reklama budú pre vás malým dobrodružstvom. Neustále sa snažíme modernizovať naše vysielanie, využívať kreatívnejšie spôsoby spracovania pri reportážach a reláciách a napredujeme aj v technickom vybavení. Dúfame, že prechod na kvalitnejšie HD vysielanie oceníte hlavne vy, naši diváci. Ani dnes sme nezabudli na archívny príspevok. Ako sme počuli v krátkej správe, tento týždeň, 30. novembra, sa začínajú adventné trhy v našom meste. My si zaspomíname, ako sme sa na trhoch zabávali a tešili sa na vianočné sviatky v roku 1999. Po archívnom príspevku sme si pripravili šport. Vianoce i očakávaný prechod rokov už pominuli, a čas nám odratúva minúty a hodiny roku 2000. Náš nasledujúci pohľad do predvianočnej atmosféry mesta nesleduje nostalgické poohliadnutie, skôr pripomenutie, že atmosféru pokoja a porozumenia môžeme vytvárať nielen vo vymedzenom čase. Aj počas tohto ročného predvianočného obdobia v našom meste nechýbali koledy a tradičný radničný čaj. Trnavské zbory nám sprostredkovali prespievanú šťastnú novinu a umožnili okoloidúcim pozastaviť sa a odniesť si domov vo svojom srdci melódiu, ktorá sprevádzala vianočné dni.
Aj napriek moderným vymoženostiam umožňujúcim na vysokej úrovni vypočiť si akúkoľvek hudobnú interpretáciu, atmosféru živých koncertov či úprimnej osobnej snahy vyjadriť radosnú zvesť žiadna technika nenahradí. Svojou účasťou to potvrdili i okolo idúci. Bezprostredný kontakt, vinš a podanie ruky to bolo hlavným úmyslom i pravidelného radničného čaju. Tak ako šálka dobrého čaju zohreje v zimnom a chladnom počasí naše telo, aj slovo vzájomného porozumenia a blahoželania príjemne zahreje naše srdcia i mysel. Nedá sa vždy všetko vypovedať, všetkému porozumieť či každému vyhovieť. Ale chvíle úprimného stisku rúk, podanej šálky teplého čaju či zaspievanej koledy sú možnosťou naznačiť snahu vedúcu k vzájomnému obohateniu, ako aj krokom k tomu, aby Vianoce, ktoré v našej kultúre patria k najkrajším sviatkom roka, neboli vymedzené dátumom v kalendári. Záleží na všetkých, či už predstaviteľoch a zástupcoch mesta, ako aj na nás občanoch, aby sme posolstvo Vianoc vedeli uplatňovať i v tej uponáhľadnej každodennej realite, ktorá sa v roku 2000 nespomalí, skôr urýchli.